ešte tento bydierguš. Palo, si istý, že nás v tomto nie je poznať? Samozrejme, skúšal som Face ID, nerozpoznalo ma. No dobre teda, tak poďme na to. Počkaj preboha. Nakoľko sa celkom zjavne jedná o bezpečnostnú cylindrickú vložku s rotačným mechanizmom, tak nás prosím ušetri týchto zastaralých až barbarských spôsobov lúpenia. Palo, vždy keď je biozáťažový stupeň na trojke, tak sa to prejaví na tvojej hypertenzii a posratej nálade. Ja si vyprosím takéto vulgárne osočovanie mojej osoby. Sleduj, ako sa to má robiť. Dobrý deň, páni. Ako vám môžem pomôcť? My sme prišli... Dobrý deň, vyšujem. Opísať vodomery, plynomery. My sme sa prišli porozprávať o Bohu. Tak v tom prípade poďte ďalej.